Hotovo. Uh-huh. Zoberme pacienta, prosím. Jasne. No, ale musím povedať, že na tejto strane bronchoskopu je to podstatne zábavnejšie. Nechceš sa vyplakať? Vyplakať? Oh, bože, tieto tvoje divadielka. Ostrela ma Greta, ale ja som v pohode. Veď sa vypláč. Ale veď ani ty si neplakala, keď... Erik. Au, takže poprvé, to, že som neplakala pred vami, neznamená, že som neplakala. Pravda. A po druhé, nepleť hrušky s jablkami. Erik bol zapletený s grázlami, ktorými nechali mŕtvú mačku pred bytom, fuj. Kdežto Greta je fakt super baba a ty si bol naozaj hrdý na to, že si ju zbalil. Ale veď ja stále som. Na ten jeden deň. Nie, pozri, mne to došlo, fakt. Jeden deň je stále lepší ako nič. No a to, že ma nechala kvôli nejakému super fleku, je stále stokrát lepšie, ako keby ma nechala kvôli nejakému supermanu. Tak v tom prípade si superman. No, vidíš, ty predsa neplaču.